OK, takže teraz v minulom videu sme si vysvetľovali vlastne, čo je indikácia, jak funguje indikácia a jak bereme indikáciu. Čiže môžeme si to zopakovať. Takže máme, dajme tomu nejaký range, konzolidáciu, potom máme indikáciu, hej. Čiže tu máme swing highs, tu máme swing lows, hej. Jak sme si hovorili v predošlom videu, vlastne indikácia sa deje iba vtedy, indikácia sa deje iba vtedy, keď cena prelomí predošlé swing highs alebo lows. A cena sa uzavrie nad alebo pod. Čiže toto máme indikáciu, hej. Ako som už hovoril, indikáciu bereme ako informáciu, vlastne nás informuje, ktorým smerom chce ísť. Cena alebo trh informuje, že nad touto zónou chce ísť do tejto úrovne. Dajme si, ja neviem, taký príklad. Tuto bola cena 4500 a na tejto úrovni je cena 4600. Čiže tu nám trh informuje, že vlastne dal nám indikáciu, hej? Čiže nám informuje nás, že od 4500 chce ísť cena v bullish smere, čiže smerom hore, od úrovne 4500 do 4600. Tuto začne odmietať a začne ísť smerom dole. Čiže to sa volá korekcia. Samozrejme sú rôzne druhy korekcie, to vám všetko, nebojte sa, všetko vám ukážem, aké druhy korekcie sú a kedy vieme, že korekcia končí. V ďalšom videu vám ukážem, že ako sa vlastne vstupuje, ako vyhľadať vstup a kedy vstupujeme, kedy si nastavujeme stop loss, kedy si nastavujeme take profit a kde si nastavujeme stop loss aj take profit. Takže cena príde od 4500 do 4600, hej. Cena tu začne odmietať, čiže to znamená, že tu sú nejakí predávajúci. Odtiaľ to začali kupujúci sem, lenže tu sa cena stopla a tu začali predávajúci. Čiže dajme tomu, že tuto začali proste nakupovať ľudia, proste tuto začali takí lepší obchodníci kupovať, lenže toto je to, čo my nechceme robiť. My neobchodujeme ani konzolidáciu, ani indikáciu a ani korekciu. My chceme obchodovať toto. Pokračovanie trendu. Čiže neobchodujeme ani indikáciu, ani korekciu a ani konzolidáciu. To sme si už všetko hovorili v predošlom videu alebo predošlých videách. Tuto väčšina traderov kupuje breakout. Čiže niektorí lepší obchodníci začínajú kupovať tu a takí tí začiatočníci začínajú kupovať niekde tu, hej, že úplne na vrchole. A títo začiatočníci, čo nie sú dlho na trhu, tak začínajú kupovať tu, lebo proste nestihli vstúpiť tu a boli si takí neistí ešte. A vstupujú tu, pretože si myslia, že cena pôjde ďalej, až neviem pokiaľ, proste úplne, že to the moon, jak sa povie, a začnú kupovať tu. Lenže, čo sa deje, oni tu začnú kupovať s veľkým lotom, lebo vedia, že sú neskoro v tom obchode a, vedia, že proste na to, aby zarobili, musia dať veľký lot, aby im to niečo spravilo, pretože stop loss by mali niekde tu až. A 1:1 by mali niekde tu asi až. Takto sa to deje, hej. Čiže títo kupujúci, čo tuto začínajú kupovať, tak pušujú tú cenu hore, hej. Proste na trhu sa točí trilióny za deň, fakt, že trilióny. Tuto začnú pušovať tí kupujúci cenu. Tuto začnú nakupovať začiatočníci a cena príde sem. Lenže v tejto úrovni nastanú predávajúci. Dajme tomu, že tu sedia 1000 predávajúcich. Tuto je 500 kupujúcich, čiže týchto 500 kupujúcich tlačí cenu hore.
Lenže oni nevedia o tom, že tuto sedí 1000 predávajúcich. Čiže na to, aby cena mohla ísť vyššie, tak tých kupujúcich potrebuje byť viac ako tých 1000, hej? Lenže to nastanú tí predávajúci a to je to, kde začína korekcia. Korekcia sa deje preto, lebo potrebuje sa na trhu nabrať ďalší kapitál, čiže ďalšie peniaze sa vybrať. Čiže tým pádom likviduje týchto začiatočníkov, cena ide korekcia, likviduje týchto začiatočníkov, potom ďalej týchto, čo začali tu kupovať a cena príde sem. Samozrejme tá korekcia nevždy príde až úplne, že sem. Niekedy príde sem, niekedy sem. Čiže vlastne tá korekcia likviduje týchto kupujúcich, čiže vlastne sa nahrabe kapitál, aby vlastne mohol prísť potom ďalší pohyb smerom hore. Čiže toto my neobchodujeme, ani toto. Väčšina ľudí učí proste, že support a resistance, že predaj na rezistencii a kúp na supporte. Lenže chcem robiť presný opak. Pretože pri rezistencii hľadáme tú indikáciu. Lebo že cena nám indikuje, že týmto smerom chce ísť ďalej. Takisto môže nám cena indikovať smerom dolu, hej, čiže by išla sem. Väčšina začiatočníkov by tuto kupovalo a cena ide ďalej dole. Čiže toto je vlastne tá indikácia, hej, čiže z tejto úrovne vieme teraz, že cena má potenciál ísť od 4500 do 4600. Potom príde korekcia, čiže likvidujú ten kapitál, likvidujú peniaze na to, aby mohol prísť ďalší pohyb smerom hore. Tu sa vlastne vytvárajú aj supporty, čiže tu bol support, takisto keď skončí korekcia, tu bude niekde support, lenže nikdy nevieš, alebo ani ja neviem povedať, kedy korekcia skončí. Takto. Samozrejme ukážem vám, ako sa dostať k tomu, že ako zistiť, kedy korekcia skončí. Vždy analýzu si robíme na 4-hodinovom alebo dennom intervale, ako som už spomínal v predošlom videu. 4-hodinový interval neklame, čiže 4H. Analýza. Hľadanie indikácie. Čiže zapíšte si, odfoďte si to. Túto korekciu sledujeme na hodinovom intervale. Lenže na hodinovom intervale tá korekcia nevyzerá takto. Takto vyzerá tá korekcia na 4-hodinovom intervale, hej. Na hodinovom intervale môže vyzerať proste takto nejak. Pretože na hodinovom intervale vidíme tu detailnejšie tú štruktúru trhu. Čiže takto by vyzerala na, dajme to, ja neviem, modrým. Čiže toto čierne je 4-hodinový a toto modré je hodinový, hej. Máme rôzne druhy korekcie, hej. Jak som už povedal, tá korekcia môže prísť sem, môže prísť sem a môže kľudne prísť až sem. Ako som hovoril v tom prvom videu o trendoch, dokým sa neprelomí tento hlavný support alebo úroveň kupujúcich, posledný swing low, cena je stále bullish, pretože tu sa vytvorí vyšší spodok ako je tento. Keď by cena prelomila tento spodok, tak vlastne už cena ďalej nechce ísť v bullish trende. Čiže to by bola už nová indikácia smerom dole. Ako vieme, že končí korekcia? Čiže korekciu sledujeme na hodinovom intervale. A korekcia vždy ide oproti trendu. Čiže na hodinovom intervale sa v korekcii vytvárajú nižšie spodky a nižšie vrcholy. Na tom hodinovom intervale, hej. Ako vieme, že je koniec korekcie, tak to zistíme tak, že vlastne sa nám začnú vytvárať už vyššie vrcholy a vyššie spodky. Tu sa nám vytvorí na 4-hodinovom intervale swing low. No tu už sa nám začínajú vytvárať vyšší vrchol a vyšší spodok. Vlastne, čiže korekcia je nižší spodok, nižší vrch, nižší spodok, nižší vrch, nižší spodok, nižší vrch a tu už sa vytvorí vyšší spodok a vyšší vrchol. Čiže takisto, keď chceme zistiť, ako končí korekcia, to zistíme tak, že sa nám vytvorí takisto, jak na tom 4-hodinovom, indikácia, korekcia. Čiže indikácia,
čiže vlastne sa vytvorí vyšší vrchol a vyšší spodok. V ďalšom videu si prebereme, ako zistiť, kedy môžeme vstúpiť do obchodu a kde si umiestniť stop loss a kde take profit.